Takže čaute. Dnes prvá akcia tohto týždňa je streda. Je pekných 7:31 ráno. A dnes idem hrať vlastne na gymnázium Terezie Vancovej. Milí profesori, študenti, dovoľte mi privítať vás na koncerte Klačkovského tria. Myslím si, že Klačkovské trio netreba nejako špecificky predstavovať, všetci ho poznáte, ale také zaujímavosti sú napríklad, že sú to multižánrová skupina a snažia sa vniesť ľudovosť do každej modernej pesničky. Ako znie názov aj tejto zóny Stage is Ours, tak nech sa páči. The next day. No, takže, milí kamaráti, dneska je piatok a má Bystrik narodeniny a máme pre neho jedno veľké prekvapenie hore na chate. On o tom vôbec nevie, takže ideme na to. Stavia každý 3, 2, 1, skúsi sa prekvapenie, keď mu stiahne šapku a do z jednej strany
Máme pre teba ešte také menšie prekvapenie, no poď vonku, hej, pomaličky. Ja som tú kozu počul! Ja som tú kozu počul! Ja som tú kozu počul! Poďme! No, môžeš si ho odniesť do domu. Beď, neboj sa. Iba si... Nie, to nebude. A to nie je iba krabička. A koľko tam je? A dúfam, že ďurá. Ty vole! Že také, vy ste normálni? A teraz sa ty barze pozrieš, ale... Kúky si na cápa, nie? The next day. Takže, deň 3 tohto týždňa akcie. Dneska máme takéto autičko. A jedeme do Banská Bystrica de Levočanej Bašavel. Odchod. Ideme ešte po Jara. A ideme do obci Nemce. Čo máš za... Dobre, čau. Cześć. Na čom ste išli? Na kruzéri. Výmena to, kto to získá, to veľmi ste váhali, koho vyťahnete, je to Siva farba 23, Siva 23. Zase na šerpu? Vy ste na pivo. Zase. No, takže akcie tento týždeň sú u konca. My pozdravujeme z Nemiec, z Nemcoch. Nemecké. A ešte nás čaká 2,5 hodiny cesta domov. Ale tento víkend sme už zakončili, jak máme a vidíme sa ďalší týždeň. Majte sa. Už ma nikdy neboláska vzdialená.